Reláciu Bezbúdovci vám prináša Zvieracia klinika Pašek. Bezbúdovcov vám prináša Inštitút manažmentu Univerzity svätých Cyrila a Metoda v Trnave. Študuj u nás manažment v turizme a hotelierstve alebo manažment kvality. Sú tu bezbúdovci, s nimi krásni psi. Príďte si jedného vziať a môže u vás doma štekať. Vám všetkým krásny deň, tentokrát už pri marcových bezbúdovcoch. Opäť vitajte v Trnavskom útulku. A našu marcovú hostku vám musím ukázať hneď takto na úvod, pretože by to bola veľká škoda ju neukázať. U nás v útulku Martina Šindlerová. Vitaj, ahoj. Ahoj, teším sa. No, bola si už niekde, niekedy v nejakom útulku? To ma veľmi zaujíma. Bola som v Bratislave v útulku, ale priznám sa, že veľmi, veľmi dávno som chodievala venčiť psíkov. A bolo to v takom nejakom pubertálnom veku, asi okolo 13-14, kedy som veľmi, veľmi túžila po psovi. A rodičia teda mi povedali, že keď po ňom tak veľmi túžim, tak nechodím venčiť akože utulkáčov. Tak som chodievala venčiť utulkáčov a pamätám si, že raz ma tam poťahal po lese taký vlčík a som bola aj akože z toho vydesená chvíľami, že či ho vrátim, ale inak všetci ostatní psi boli akože extrémne milý a taký priateľský, že to ma aj tak presvedčilo, že som tam naozaj chodievala poctivo každý víkend. No tak my ti ukážeme, aké psi sú tu v Trnavskom útulku a vy poďte s nami. Kvído bol do útulku privezený mestskou políciou, takže sme o ňom najprv nič nevedeli. Postupne však do útulku začali chodiť správy, odkiaľ by tento psík mal byť. Podstatné je, že tam, kde bol, sa už určite nevráti, lebo aj v útulku je mu lepšie. Po príchode sa snažil všetkých a všetko pohrísť. Bojoval tak urputne, až musel prísť výcvikár, aby skonštatoval, že Kvído je úplne normálny, len má zlú skúsenosť a bojí sa. Po pár dňoch, ako to väčšinou s takýmito kúsačmi býva, nastala zmena a psík je teraz veľký mojkáč. Hľadá si pokojnú rodinu, ktorá môže mať aj deti. Je to však kríženec Shiba Inu, čo je dosť komplikovaná povaha, ale so správnym vedením bude z neho úplne normálny rodinný haukáč, veď má asi len 1,5 roka. Toto je Kvído. Trojnožka Wolverine sa vrátil z výcviku, kde bol 1,5 mesiaca. Na výcviku dostal meno Walden, pretože podľa trénera aj meno robí psa a určite si nájde domov ako postava zo známeho seriálu 2,5 chlapa. Walden nemá rád psov, ale s ľuďmi si vychádza. Na výcviku trénoval poslušnosť a dostal potvrdenie, že môže do rodiny, aj keď s istým obmedzením. Jeho majiteľ musí mať skúsenosti s touto rasou a hlavne si musí vedieť zjednať nápravu, ak Walden nepočúvne. Nový majiteľ môže zostať v kontakte s trénerom, ktorý mu ochotne pomôže s výchovou tejto trojnožky. Walden je kastrovaný, očkovaný a má povolenie nájsť si domov. Tak mu ho prosím doprajme. Toto je Walden. Stále sledujete marcových bezbúdovcov. U nás v Trnavskom útulku je našim hosťom Martina Šindlerová. My sa veľmi tešíme, že si našla čas. A každý náš host má takú súťažnú úlohu, že keby psík, ktorého má pri sebe, nemal meno, tak aké meno by si jej dala tejto psej slečne? Len tak bez rozmýšľania z fleku. Toto je taká zlatka. Zlatka, podľa farby, hej? Áno. No dobré, aké sú tvoje prvé dojmy po tom, čo sme sa už trošku prešli útulkom? Videla sú tých rôznych haukáčov, ktorí tu sú s nami? No, perfektní sú. Sú nádherní. Tí Aziati ma veľmi prekvapili. To je iba pre silné povahy. Veľmi tak pokojne prijímali tie piškoty od nás, takže naozaj vyzerajú priateľsky. Inak, keď si bola malinká Maťa, mala si doma niekedy nejakého hauka, alebo ťa to ešte len čaká, ten tvoj prvý pes? No, mňa rodičia v tomto nevypočuli, ja som veľmi túžila po psovi, aj som robila také, že viem, že ho dostanem, a oni vedeli, že ho nedostanem. A potom som robila, že akože na narodení som sa zrútila, že zase som ho nedostala. Akože išla som po tých rodičoch, ale nevzdali to a nekúpili mi psa. Dobre, ale teraz si rodič ty. Teraz si rodič ty, tak ako je to z tej druhej strany? Teraz som rodič, ja mám mačku, lebo mačku netreba chodiť venčiť. A ja mám problém s časom. Lebo čas je relatívny, netrvá každá minúta minútu, niekedy minúta trvá sekundu a niekedy je tá minúta taká dlhšia, ale
ráno máme problém sa vychystať, takže keby tam bola ešte nejaká časová vsúka akože na psíka, tak neviem si to dosť dobre predstaviť. Poďme sa porozprávať o tej tvojej mačke, ktorú máš doma, lebo to je veľmi pekný a silný príbeh, ktorý súvisí presne s takýmito opustenými zvieratkami, ktoré potrebujú pomoc. Tak naša mačička je tiež zachránená, pochádza z občianskeho združenia, Majme srdce a vyťahli ju z kontajnera a je to druh európska krátkosrstá, teda všetky tie kontajnerové mačky sú teda európske krátkosrsté a je super. Ona je taká menšia, lebo asi tým, že nebola dobre vyživovaná, keď sa narodila, tak je taká menšia, subtilná, má iba kilo a pol, je biela. No, keby si ale predsa len jedného dňa, budeš napríklad na dôchodku, budeš mať strašne veľa času, vyberala psíka, tak podľa čoho, aký typ by si, lebo napríklad som si všimol, že tie vlčiaky ťa celkom tak zaujali. Vieš čo, s veľkými psami je podľa mňa viac starosti ako s malými, ale ja by som si určite vybrala takého, čo by som si myslela, že nikto iný si ho nevyberie. No, asi taký by mi prischol. Také nejaké najväčšie úbožiatko, ktoré by si tu videla opustené. Nejakého jednookého alebo tak. No počkaj, teraz je také moderné, že veľa ľudí začína robiť detské pesničky, že či si ty nerozmýšľa, že o nejakých haukoch, mačičkách niečo by si začala spievať? A zmyslom by bolo, aby si spievala pre detičky pesničky o zvieratkách. No ja si myslím, že detičky majú radi zvieratka. To potom nás to tak prejde, keď sme akože vážni dospeláci a zrazu akože robíme iba samé iné dôležitejšie veci, z ktorých treba zarábať a už prestaneme robiť také obyčajné veci. Martina Schindlerová je s nami v Trnavskom útulku, inak v závere Bez budovcov si pozrieme aj jednu tvoju pesničku, ale to musíte ešte zostať s nami. Tami bola privezená mestskou políciou po tom, čo sa našla vyhodená v parku. U nej tiež pomohli všímaví ľudia, ktorí ju identifikovali ako fenku opustenú majiteľmi kvôli sťahovaniu. Nakoniec sa majitelia pod ťarchou dôkazov priznali a priniesli aj sponzorskú čiastku na sterilizáciu pre Tami. Tá sa však po pár dňoch v útulku začala hárať, čím spôsobila medzi psami revolúciu. O pár týždňov však podstúpi operáciu a potom bude pripravená odísť do novej rodiny. Je absolútne bezkonfliktná a hoci celý život prežila na dvore, teraz si hľadá domov, kde bude môcť konečne žiť so svojou rodinou ako právoplatný člen aj vnútri. Tami má asi 7 rokov, je v útulku šťastná, čo ich teší, ale domov je domov. Tak ak vás oslovila, zavolajte do Trnavského útulku. Toto je Tami. Milo bol vyhodený z auta, svedkovia sa našli, ale hľadať spravodlivé potrestanie pre nezodpovedných majiteľov je niekedy beh na dlhé trate, tak pracovníci útulku strácajú nádej a svoju energiu radšej venujú psíkom. Podstatné je, že ho mal kto prichýliť, kým sa našlo miesto v útulku, keďže sa v ostatnom čase podarilo viac psíkov adoptovať, no a teda uvoľnili sa miesta, na ktoré čakalo viacero psov. Situácia v útulku je ťažká a zhoršuje sa z roka na rok. Milo má asi 4 roky, je to sebavedomý pes, ktorý sa zatiaľ v útulku rozkukáva. Jeho znášanlivosť nie je vyskúšaná, ale so psou kamarátkou by isto vedel nadviazať nejakú komunikáciu. V útulku sa zaočkuje, začipuje a hneď môže vyčkávať na svoju novú rodinu. Toto je Milo. V dnešnej časti by sme sa zamerali na problémy uši u psíkov. To hlavne zameráme sa na zápaly vonkajších zvukovodov, ktoré vlastne môžu byť rôzne typy. V závislosti od toho, čo ich spôsobuje, delia sa vlastne na kvasinkové, bakteriálne, môžu byť zápaly spôsobené nejakými cudzými predmety, prípadne nejakými parazitmi, alebo takisto môžu spôsobovať vlastne ochorenia týchto zvukovodov aj nejaké alergie. Čo sa týka vlastne prejavov samotných pri tomto ochorení, prejavuje sa to výrazným srbením tých uší, škrábaním, prípadne začervenaním rôznym typom výtokov z uší. Klasikové infekcie vznikajú najčastejšie teda po množení tejto mikroflóry, ktorá je vlastne bežný druh vyskytujúci sa v ušiach. Na ich pomnoženie musí vzniknúť nejaká predispozičná schopnosť, či už vlastne po antibiotickej terapii, ktorá vlastne oslabuje tú bežnú mikroflóru, ktorá s týmito kvasinkami vie bojovať. Na druhej strane
strane vznikajú často u psov, ktoré majú dlhé sklopené uši, pri ktorých vzniká väčšia vlhkosť v daných ušiach a to je vlastne predispozičný faktor na tvorbu tejto infekcie. Prejavuje sa typicky zápachom z uši, charakteristickým nasladlým zápachom, pričom často ten výtok je žltkastý alebo teda tmavo-žltý až hnedý. Druhou formou sú bakteriálne infekcie, bakteriálne sú častejšie. Je to vlastne pomnožením nejakej škodlivej mikroflóry, ktorá taktiež vzniká buď predispozične pri psoch, ktorí majú zvýšenú vlhkosť tých ušiach, alebo pri oslabení imunitného systému. Problém pri týchto bakteriálnych zápaloch je často vlastne pri dlhodobejšie alebo nejaké rezistentnejšie mikroflóre môže vznikať chronický zápal, ktorý už je na liečbu náročnejší. Často vlastne dojde poškodeniu samotného zvukovodu a ak to trvá dlhodobo, môže to vlastne dojsť až do takého štádia, že to treba riešiť chirurgicky. Predtým ale vlastne pri tých základných zápaloch stačí väčšinou antibiotická terapia a dokáže sa to pekne preliečiť. Čo sa týka ďalšieho typu, sú parazitárne. U psov nie sú až také časté, častejšie postihujú mačky, ale sekundárne sa môžu vyskytovať aj u psov. Spôsobuje to najčastejší ušný svrab, tzv. Otodektový svrab. Sekret v takomto zápalu je často čierny, suchý a typ psov a mačky to výrazne tie uši svrbia. Často vlastne je to svrbenie tak výrazné, že dochádza vlastne až samopoškodzovaniu kože v okolí uši alebo prípadne až poškodeniu samotnej ušnice. Čo sa týka liečby, väčšinou postačujú antiparazitárne prípravky, či už vlastne vo forme tabliet alebo pipiet, ktoré sa nanášajú priamo na kožu toho psíka alebo mačičky. Ďalším typom sú alergické otitídy, zápaly tých uší, ktoré sú spôsobené nejakým alergickým dráždením. Tieto sa prejavujú väčšinou len začervenaním, bez nejakého výrazného výtoku z uší, ale takisto sú výrazne svrbivé a to zvieratko si tým škrábaním môže to uško výrazne zraniť. Posledným typom sú zápaly uši spôsobené nejakým cudzím predmetom. Najčastejšie sú to určité typy tráv, osiny. Terapia väčšinou vlastne je spojená s chirurgickým alebo teda vybratím tejto osiny v sedácii a následnou terapiou na upokojenie na zápalu toho uška. Aj tento rok vás chceme v mene Trnavského útulku poprosiť o 2% z vašej dane. Každé euro sa zíde, každé jedno, a to nie je fráza, ale fakt, pretože finančná situácia útulku je mimoriadne vážna a útulok teraz doslova bojuje o prežitie. Na stránke trnava.utulok.sk nájdete predvyplnené tlačivo na poukázanie 2%, ak ste klasický zamestnanec. Rovnako tam nájdete údaje, ktoré treba vpísať do vášho daňového priznania, ak ste umelec, živnostník alebo SROčka. Srdečne ďakujeme za každé 1 euro z vašich 2%. A ak by ste sa rozhodli venovať útulku aj finančný dar, číslo útulku nájdete rovnako na stránke www.trnava.utulok.sk v sekcii Kontakty. Ešte raz ďakujeme. Ja sa veľmi teším, že si Martina Šindlerová našla čas na to, aby prišla sem k nám do Trnavského útulku, že sme ťa vytrhli z toho každodenného života. Takže kde ťa môžeme vidieť najbližšie, niekde počuť, čo chystáš, aké sú tvoje najbližšie plány? Tak teraz som vydala single Povedz mi a už je na ceste ďalší single v sile našej búrky, takže budem vás takto zásobovať novou hudbou, takže sa vidíme určite na YouTube, počujeme sa na Spotify a vystúpenia mám na Instagrame zverejnené, keď mám verejné. Jasné, takže keď chcete vidieť všetko, aj storky z Trnavského útulku, tak sledujte Martinu Šindlerovú. Idite sem sa poprechádzať, povenčiť, porozdávať piškoty a zbierame bodiky. Všetci tieto bodiky sa nám raz idú v budúcnosti. No, Martina Šindlerová, Povedz mi na záver Bez budovcov. My sa na vás tešíme v apríli. Dovtedy sa majte krásne. Čau. Ty vieš, stále na teba myslím, ale už viem, beriem mi to kyslík. Pre dve ženy ten pravý muž, ako chceš vysvetliť môj rúk. Odovzdali sme si aj
psi, sú to krásni psi, príďte si jedného vziať a môže u vás doma štekať. Bez budovcov vám prináša Inštitút manažmentu Univerzity Svätých Cyrila a Metoda v Trnave. Študuj u nás manažment v turizme a hotelierstve alebo manažment kvality. Reláciu Bezbúdovci vám priniesla zvieracia klinika Pašek.